Cena Dionýza Ilkoviča už 8. rok ocenila výnimočných učiteľov a učiteľky, ktorí rozvíjajú talenty v prírodovedných predmetoch. Tento rok boli ocenené 3 výnimočné učiteľky. Absolútnou víťazkou sa stala Martina Gánovská, ktorá na Strednej odbornej škole polytechnickej Jána Antonína Baťu vo Svite učí chémiu cez praktické experimenty. Na jednej strane je to obrovský úspech, obrovská česť pre mňa, že som ocenená takýmto spôsobom, a na druhej strane je to motivácia pokračovať v tej práci, ktorú robím, pretože asi ju robím celkom dobre. Na práci učiteľky ma najviac baví, že je to veľmi tvorivá práca, veľmi inšpiratívna, komunikačná. Je to práca, ktorá naozaj si vyžaduje celého človeka, ale zároveň je to práca, ktorá vám dodá tú energiu, pretože žiaci mi dodávajú veľké množstvo energie. Počas slávnostného večera v bratislavskej Redute sa zišli významné osobnosti a podporovatelia vzdelávania, aby spoločne vzdali hold tým, ktorí svojim nadšením a odbornosťou formujú budúce vedecké generácie. Pre Slovensko je to ostatne kľúčové. Prírodovedné vzdelanie vytvára priestor pre technické smery. A Slovensko je výrazne industriálna krajina a máme obrovský deficit v oblasti kvality vzdelávania a zvyšovania produktivity práce. A máme ale zároveň obrovský priestor dnes, aby sa či už automobilový priemysel alebo ostatné zložky nášho priemyslu posúvali v tej tzv. Ekonomickej alebo teda znalostnej ekonomiky do zvyšovania produktivity práce. Ak sa chceme ako spoločnosť rozvíjať, tak je nevyhnutné, aby sme vyhľadávali a oceňovali tých, ktorí sú schopní zapáliť svojim zanietením, vedomosťami, úsilím tých ďalších. A aj takéto podujatia, ako je odovzdávanie cien nadácie Dionýza Ilkoviča, prispievajú práve k tomu, aby sme vyzdvihli a ukázali tej širokej verejnosti, že žijú medzi nami takíto ľudia a že si zaslúžia naše uznanie. Porota sa pri výbere každoročne zameriava na odbornosť, dlhodobú prácu s talentami, dosiahnuté medzinárodné úspechy a schopnosť motivovať študentov k prírodovednému vzdelávaniu. Čo ma naozaj teší, je, že ani tá úroveň, ani množstvo nominácií s časom nekleslo. Tento rok sme mali dosť veľký problém vybrať 3 ocenených aj víťazku, práve preto, že sme tam mali možno do 10 ľudí, ktorí boli veľmi vážni kandidáti na to ocenenie. Uznanie a česť patrí aj učiteľkám, ktoré doplňajú finálovú trojicu. Mária Wagnerová na gymnáziu Milana Rufusa v Žiari nad Hronom vedie študentov k informatike a robotike. A Hedviga Turčeková, učiteľka biológie z Evanielického gymnázia Jána Amosa Komenského v Košiciach, inšpiruje mladých ľudí ku kariére v medicíne. V prvom rade treba pre talentovaných žiakov podľa mňa zaujať taký individuálny prístup, pochopiť, čo sa v tom dieťati skrýva, nájsť tie jeho silné stránky a snažiť sa ich nejakým spôsobom rozvíjať, aby videli, že tie vedomosti, ktoré získajú, alebo zručnosti, ktoré nadobúdajú, že sú prakticky využiteľné aj v tej budúcnosti. S talentovanými žiakmi sa robí ľahko, pretože oni sú napríklad schopní sami študovať, lebo každý, kto ide robiť olympiádu alebo nejakú inú súťaž, musí nad rámec tých svojich základných povinností v škole sa ešte mnohé naučiť, dozvedieť. Podpora prírodovedných predmetov a kvalitných pedagógov je kľúčom k budúcej konkurencieschopnosti Slovenska. Podľa najnovších dát z prieskumu Ako sa máte Slovensko by 2/3 Slovákov privítali posilnenie dotácie prírodovedných predmetov na stredných školách. Vzdelanie v týchto oblastiach podľa Slovákov vedie k ľahšiemu uplatneniu na trhu práce. Predmety ako matematika či fyzika dávajú mladým ľuďom základ pre rozvoj analytického myslenia a širokého spektra zručností, ktoré nájdu uplatnenie nielen v prírodných vedách, ale aj v humanitných odboroch. Vzdelávanie, školstvo na Slovensku žiaľ nie je docenené a obzvlášť je tento problém vypuklý v oblasti prírodných vied, pretože pedagógovia majú na jednej strane veľa príležitostí a na druhej strane nie je to oblasť, ktorú by mladí ľudia prirodzene preferovali. Konkurencieschopnosť Slovenska je do značnej miery závislá na tom, aby sme mali dostatočný počet absolventov, preto pedagógovia, ktorí sa špeciálne venujú tomu, aby popularizovali prírodné vedy, robia veľmi dôležitú prácu. Viac informácií o cene Dionýza Ilkoviča, ako aj inšpiratívne príbehy tohtoročných a predošlých finalistov a finalistiek nájdete na stránke nadácia.di.sk.